Začal som tu v podstate pred rokom. Ja som predtým robil individuálneho trénera asi 6 rokov na vrcholovej úrovni, predtým som robil profesionálne a bola to nová výzva pre mňa a jednou z mojich hlavných úloh bolo sprofesionalizovať tím. Zatiaľ sa dá sa povedať, že tak rozhliadam, ale vlastne tým, že som tu nový, tak mám taký nový pohľad na to a tie zabehnuté nejaké také kolaje môžem upraviť podľa toho, čo som vlastne videl v Európe aj vo svete, aké sú trendy v trénovaní. Podmienky sú fantastické, ide sa tu stavať štvorhala s nejakým ďalšou infraštruktúrou a myslím, že to na Slovensku určite nebude mať období. 20 antukových dvorcov, 2 hardy a asi 9 krytých dvorcov, čo v podstate je, myslím si, konkurencia schopná pre ako ktorý, ako nejaký špičkový klub v Európe. Spolupráca vznikla kvôli tomu, že sme si viacerí uvedomili, že máme rovnaké ciele. To hlavné spojitko bolo, že vlastne chceme vychovávať hráčov, ktorí vlastne budú schopní konkurovať vo svete a v Európe. Dochádza k výmene hráčov alebo k spoluprácam s nejakými hráčmi, ktorí napríklad majú buď bázu vlastne v Trnave a potrebujú nejaký sparring v Bratislave alebo opačne. Máme tu všetky predpoklady na to, aby sme oslovili tých najlepších hráčov na Slovensku a samozrejme aj do zahraničia a postupne ich vychovávali. Hľadáme viac menej ako ďalších ako partnerov do toho na Slovensku alebo aj v Česku alebo aj v okolitých krajinách, pretože sme pochopili to aj na základe tejto spolupráce, že vlastne ako spolu sme ako silnejší a nesnažíme sa teraz súťažiť s nikým, pretože každý ten hráč náš vlastne súťaží s celým svetom.